Toď to bude zradná, poď to. Chápeš? Vykaži sa na to. Ľúbi to. Paráda. Ja sa skoro rozvediem s babou. Tak čo? Toto. Ideš. A čo len, o čo išlo? Potom prepáč, ja sa idem so slečnou byť. Povedz mi, o čo išlo? Konsolidou. O čo išlo? Lebo on tu bude plakať, že on bude mať... Počúvaj ma. Bude sa s ním bíjať. Daj sa do kýru. Daj sa do kýru. A čo by sa to mal obudný? Ty kokos, ona je na práci. Kamarát, vy ste to prehnali s tým ibuprofenom. Veľmo zapísal. Oni ťa byli hinty? Ale hinte chlapček s tými mečestrovými nohavicami asi do mňa jednu kopol. No. Jem na to aj chuďako. Ticho. Nechodí, jem na to. Nechodí. Áno, na to čo... Ako chceš prísť dneska domov? Sanitka alebo autobusom? Pravím Tak ti, sa buď ticho. dokumentuj to. Polný. Žiadneho zajaca ja nepoznám. Ale zajacek si zbrezok, nie? Ale ja so ženou sa tu asi byť nebudem. Jasné, Rozumieš? Ja už začnem... Tak ja by som jej takú jebol. Ja by som jej jebol, čo? Máte? By to urobila? By to chytil? Jasné, by som jej kokot. Prečo on do teba kopol? Nech povie. Ja už akože doslušný, vieš, chytí ženu a ide je jebať. Ty si ho nevie, ty si rýpal minulý, alebo čo? Nerýpal som. Ty si ho niečo kopol? Takto som vieš, Vlad, musíte povedať. Takto sedím tu, na tejto lavičke. Takto volám fermom. Že, čo sa ide riešiť? On ho napadol prvý teraz. A že, kto tu tam kričí okolo teba? Do toho telefónu. A ja, no tak nejaká piča žarnovická feťáčka. A vraví, a ten tam sedí ako taký bezdomovec a takto do mňa kopol. A ako to bolo? Však takto. Hej, chalanisko, počúvaj ma. Ty si ho prvý kopol? Nie. On jej povedal, že je feťačka. On je feťačka. Prestaň, je na to úta. Prestaň. Ešte mi sa uklúť. Vážne sa uklúť. Obudí sa, ty prídeš rýpať. Dobre, je na to úta. Ježiš, Vicek. Ty, ja zapíšim, ty Dobre. prestaň. Ja si môj, tam kúrený. To chávaš, ale byť do piči.